Súťaž Visa Slovak Top Shop pozná víťazov za rok 2025. Visa podporuje malých a stredných podnikateľov celosvetovo, Slovensko nevynímajúc. Robíme to rôznymi spôsobmi, či už edukáciou, alebo prinášaním technologických riešení, ktoré uľahčujú ich cestu k digitalizácii a umožňujú im posielať peniaze medzi zákazníkmi na celom svete. No a v neposlednom rade na Slovensku máme na to 3 také kľúčové programy. Prvý je Slovensko platí kartou, vďaka ktorému môžu vyskúšať benefity digitálnych platieb na vlastnej koži 9 mesiacov bez paušálnych poplatkov. Potom máme program Visa She's Next, ktorý podporuje ženy podnikateľky. No a v neposlednom rade je to súťaž Visa Slovak Top Shop, ktorá oceňuje unikátne kamenné predajne. Vždycky sme chceli vytvárať komunitu so zákazníkmi a to sa touto cenou potvrdilo, za čo veľmi, veľmi pekne ďakujeme. V našej novej predajni na Bajkalskej sme implementovali viacero nových technológií, ktoré posúvajú prevádzku supermarketu do budúcnosti. Predajňa sa stáva samostatnou, sebestačnou, bez generovania zbytočných emisí a to je nejaká budúcnosť aj supermarketu do budúcna. Je to výsledok našej práce, času a práce aj kolegov, ktorí sa na tom veľmi podielali, za čo sa im chcem poďakovať. Veľmi si to vážime a je to výzva pre ďalšie projekty, ktoré máme v blízkej budúcnosti v pláne. Veľmi nás teší toto ocenenie a hlavne aj preto, že sme ju získali pre našu prvú prevádzku, ktorú sme otvorili a sme veľmi radi, že môžeme ponúkať slovenské poctivé potraviny z rôznych regiónov. Toto je ocenenie, ktoré teda samozrejme pre nás veľkým povzbudením, ale bolo by úplne super, keby mohlo byť povzbudením pre veľa ďalších miest, ktoré robia svoju robotu oduševnele a sú ňou vytvoriť krásny priestor a pre ľudí niečo špeciálne, navyše a krásne. Tak tiež by teda tá naša radosť sa vedela aspoň trošku preniesť aj na vás a ak máte nejaké také miesta a poznáte, tak ich povzbuďte a možno, kto vie, budú držať podobný pekný kus betónu aj oni. Máme za sebou 5. ročník Visa Slovak Top Shop, kde sme práve vyhlásili víťazov. Som nesmierne rád, že Visa je titulárnym partnerom tohto programu. Stále vnímame, že je extrémne potrebné a dôležité podporovať kamenné predajne. My ako Visa podporujeme malých a stredných podnikateľov a stále si myslím, že ten zákaznícky zážitok je ten rozhodujúci faktor, ktorý je kľúčom k úspechu aj ostatných prevádzok. Ceny sú rozdané a my sa tešíme na ďalšie zaujímavé koncepty v roku 2026. Máte svoj obľúbený obchod? Pošlite nám nomináciu.